Zdravím vás ľudia na mojom kanáli. Dneska tu máme unboxing najväčšieho prenosného reproduktoru od JBL, a to JBL Boombox 3. generácie. Tuto máme jeho obal, ktorý je obrovský. Na tomto obale si môžeme všimnúť, prvé čo nám udrie do očí, že jak vyzerá tento samotný reproduktor. Ďalej tu môžeme vidieť tieto funkcie, ktoré tento reproduktor má. Prvú funkciu, ktorú môžeme na obale vidieť, je funkcia 24-hodinového prehrávania pri 50% hlasitosti. Ďalej tu máme funkciu ochrany IP67, čiže tento reproduktor je vodoodolný a prachoodolný. Ďalej tu je funkcia powerbanky a táto funkcia môže byť v niektorých situáciách veľmi napomocná. A posledná funkcia, ktorú tu môžeme vidieť na tomto obale, je funkcia JBL Party Boost, čiže pomocou tejto funkcie si môžeme tento reproduktor spárovať s ďalšími reproduktormi od JBL s takouto funkciou. Takže ideme si ho rozbaliť. A tuto ho máme, položíme si ho takto dopredu. Máme tu takúto krabicu, s návodom. Keď si tú krabicu takto rozbalíme, máme tu napájací kábel. Tú krabicu, aj túto krabicu si môžeme dať preč. A tuto máme ten reproduktor. Môžeme vidieť, že je v takomto príjemnom obale. A tuto je pekne vidieť v celej svojej kráse. Môžeme si tu povšimnúť veľký nápis JBL. Ďalej si tu môžeme všimnúť tieto na boku radiátory. Túto aj túto. Ďalej je tu kovová ručka, na ktorej je napísané Boombox. A posledné, čo si tu môžeme všimnúť, sú tieto gombíky. Takže tuto je tá funkcia Party Boost. Ďalej tu máme funkciu na zníženie hlasitosti, na zvýšenie hlasitosti a na pustenie prehrávania. Ďalej je tu funkcia vypnúť tento reproduktor a zapnúť tento reproduktor a ďalej je tu funkcia Bluetooth. Keď si ho takto otočíme, môžeme si tu všimnúť, že sa tu takto dá niečo otvoriť. A tuto si môžeme všimnúť tieto prípojky. Takže prvé, čo tu máme, je dierka, do ktorej sa dá dať napájací kábel, čiže tento tu kábel. Takto tu máme. Ďalej je tu USB port, ale ten slúži len na nabíjanie, čiže to je tá powerbanka. Neslúži na USB kľúč, aby ste si tam pustili hudbu. Na to neslúži. A poslednú dierku, ktorú tu máme, je na 3,5 mm jack kábel. A pomocou tohto kábela si viete spojiť napríklad rôzne zariadenia s týmto boomboxom. Ešte z dola tu môžeme všimnúť gumenú podložku. Vďaka tejto gumenej podložke sa mi tento reproduktor negulá. Takže toto je všetko pre tento reproduktor zatiaľ v tomto videu. V ďalšom videu si ukážeme, jak sa dá tento reproduktor spárovať s nejakým mobilným zariadením a ďalej si ukážeme, ako hlasitý dokáže byť tento reproduktor. Ja sa teraz lúčim s vami a čaute.